A teraz ti odpoviem na 4 otázky, na ktoré sa ma všetci pýtajú. Hľadal som nehnuteľnosť pre seba a obrátil som sa na profesionálov. S výsledkom som bol viac než spokojný a o pár dní na to som dostal ponuku na spoluprácu. Sám som hľadal nehnuteľnosť pre seba a zaujal ma profesionálny prístup teraz mojich kolegov. Home staging, fotky a video, drony, 3D prezentácie, internet, sociálne siete a ľudský prístup sú našou špecialitou. Veľa ľudí ma pozná ako profesionálneho floristu a keďže som posledných 8 rokov žil v zahraničí, nadobudnuté skúsenosti by som chcel využiť aj práve u nás na Slovensku. Potreboval som nový impulz do môjho života a preto som sa rozhodol pracovať s realitami na profesionálnej úrovni. Či už predávaš alebo kupuješ, cesta za tvojim novým bývaním môže začínať práve u mňa. Naskenuj tento QR kód a tam máš všetky kontakty na mňa.